Hlavným motivom barborskej cesty je poznanie. Najskôr je to poznanie významných miest, banických a kultúrnych pamiatok, potom je to poznanie prírody a nakoniec poznanie samého seba. Je to putnická cesta, ktorá spája banské stredoslovenské mesta, prechádza vidiekom. Význam tejto cesty je v tom, aby sme upútali pozornosť na toto územie, hlavne zo zahraničia turistov, a v neposlednom rade prezentovali aj našu tisícročnú kultúru. Dôkladne premyslená trasa barborskej cesty návštevníkom ponúkne aj rôzne možnosti ubytovania, aby pri viacdňovom pobyte mali dostatok času na spoznávanie krajiny. Je to veľmi pekne vymyslené spropagovanie nášho stredoslovenského regiónu, aj vôbec zviditeľnenie Slovenska nejak vo svete a zakreslenie do turistických map. Mne sa z toho najviac páči zatiaľ Banská Štiavnica, Kremnica a tieto banské regióny. Sú trošku Bohom zabudnuté alebo tak Slovenskom opomenuté, ale zase sa tam združujú umelci, vytvarníci, hudobníci. Časom dúfam pribudneme aj my, herci. Ak vám názov Barborská cesta pripomína meno Barbora, nemýlite sa. Symbolom celého projektu je práve Svätá Barbora, ktorá je patronkou baníkov. Grafickým logom značenia Barborskej cesty je veža s tromi oknami, v ktorej bola kedysi na príkaz svojho otca uväznená, pretože ten jej nechcel dovoliť stať sa kresťankou. Touto symbolikou sa zdôrazňuje aj náboženský charakter barborskej púte. Táto putnická cesta je vlastne ponuka ľuďom, aby sa hýbali. Keď sa človek pohne a ide, dajú sa v ňom do pohybu neuveriteľné procesy, neuveriteľné veci. Podobné projekty fungujú aj inde. Príkladom je rakúska putnická cesta Johannes Weg. Barborská cesta je zase príležitosťou pre Banskobystrický kraj a je otvorenie naplánované na maj budúceho roka.